Moja misia je úplne jasná. No dobre, priatelia, tak teda máme pondelok. Ja sa pokúsim teraz zdokumentovať tieto najbližšie 2 týždne a ja som si povedal, že do tých 2 týždňov by som rád spustil jeden e-shop. Nebude to ten prvý, ktorý som chcel, pretože ho potrebujem viac pripraviť. Nemám tam dostatok dizajnov na to, aby som ho mohol pustiť von, ale mám vymyslený jeden níšový e-shop takisto, na ktorý som dizajny kúpil. A na najbližšie 2 týždne som si napísal presnú postupnosť vecí, ktoré potrebujem na to, aby ten e-shop išiel vonku. S tým, že keďže budeme na dovolenke, tak ten e-shop logicky nemôžem pustiť von pred dovolenkou, pretože by sa mohlo stať, že mi začnú chodiť objednávky a nebude to mať kto tlačiť. Takže by som to veľmi rád spravil tak, že spravím e-shop, pripravím si preto marketing, pripravím si úplne všetko od A po Z, vyskúšam si systémy, či funguje nejakú provizornú objednávku, možno, že naskladím nejaký textil, aby som ho už mal a chcem ho spustiť niekedy 2-3 dní pred tým, než pôjdeme späť na Slovensko. Samozrejme mám aj nejaké povinnosti. V minulosti som kreslil 3 etikety na pivka pre Marcela, ktorý si ich varí sám a potrebuje odo mňa ešte jednu, čiže potrebujem nakresliť toto. To potrebujem spraviť určite tento týždeň a sfinalizovať to. Určite potrebujem nakresliť motívy, pretože túto stredu, tuším, tetujem. To bude tiež relatívne rýchla záležitosť. A mám tam nejaké drobnosti, ktoré samozrejme popri tom e-shope musím spraviť, ale tak som si povedal, že tú dovču si chcem dať aj za takú akoby odmenu. A aj napriek tomu, že už tento rok mám naozaj veľa vecí, za ktoré by som sa mohol odmeniť, tak už sú relatívne v dávnejšej minulosti mesiac a viac späť a povedal som si, že by bolo veľmi pekné, kebyže mám niečo také fakt, že také živé, čo ešte cítim, takú tú pachuť na tom jazyku, že OK, toto som spravil a môžem si ísť trošku oddychnúť a keby dopriať si za tú prácu, tak uvidím, jak to pôjde, chcem to celé zdokumentovať a som sám zvedavý. Verím tomu, že mám všetko na to, aby som to vedel pripraviť. Teraz mám takú predstavu, že potrebujem ísť ráno cvičiť, aby som sa rozhýbal na ten deň, aby som ostal taký akoby, že v takom pohybe, prioritne takom psychickom pohybe a začať pracovať bez distrakcií, pracovať do večera, potom sa povenovať nejakým drobnostiam domácnosti a ísť spať. Takže moja misia je úplne jasná a ideme na to. Ja teraz začnem asi tým, že si spravím brainstorm všetkých povinností, ktoré potrebujem vyriešiť v priebehu najbližších 2 týždňov, teda pred tým odchodom na dovolenku, aby mi nič neuniklo, či už pracovné alebo súkromné. Nejak to poprioritizujem, dám tým veciam prioritu a následne uvidím, koľko času a za akých okolností, v akom poradí budem môcť venovať tomu e-shopu. Zajtra ešte ideme na turistiku, keďže máme naplánovanú dovolenku, tak ideme. Čiže uvidím, že kedy tento týždeň sa reálne k tomu e-shopiku dostanem. Začínam brainstormom, aby mi nič neuniklo, aby som na nikoho a na nič nezabudol. A uvidíme, čo zvyšok dňa donesie. Skúsme si naliať čistého vína a povedzme si pravdu, bez neho by pondelok nemohlo začať. Vždy, keď sa napijem monstru, tak v sebe niekde tak v hrudi a v okolí žalúdku začínam pociťovať takú silnú potrebu dobíjať svet.
Brainstorming je spravený. Dnešok začnem asi tým, že si odbuchám čo najskôr také tie najmenšie, najdrobnejšie veci, odpísať tam, ozvať sa tam, ja neviem, objednať niečo, také fakt, že 5, 10, 15 minútové veci, ktorých viem spraviť strašne veľa a mne to funguje tak, že mne to uvoľní taký ten tlak niekde vzadu, že na toto nesmieš zabudnúť, toto tam ešte máš a ostanú mi na zvyšok týždňa také tie najhlavnejšie, najkľúčovejšie veci, ktoré viem, že sa na ne potrebujem fokusovať a nech ma nič iné neťaží. Myslím, že na tento týždeň, čo som potreboval mať nakreslené, mám nakreslené. No, tak toto je... Etiketky, ktoré som robil predtým, tak sa volali Dzivočka, Šuhaj a Junák, čiže také viac lokálne. Sú to pivka z prešovského pivovaru, ktoré tam vyrába Marcel. Takto nejak vyzerala grafika na tú dzivočku. Samozrejme som tam pozicoval aj EAN a všetky symboly, ktoré tam majú byť, vrátane loga zalohovaného obalu a zloženie. Potom sme tu mali Junák a potom sme tu mali Šuhaj. Teraz som mal mať také zadanie, že bude to rusálka. A tým pádom som rozmýšľal, že čo? A v pozadí som už mal použité aj mraky, aj pšenicu, aj slnko, aj mesiac. No a mala to byť nejaká ženská postava tentokrát a rozmýšľali sme nad tým, že by mohla mať vo vlasoch pšeničné klasy. A na teraz mám takú nejakú pracovnú verziu, ktorá vyzerá nejak takto. S tým, že do pozadia tuto ešte hore pôjdu klasy. Tentokrát bude pozadie biele. A potom som si pripravil teda motívy, ktoré mám na stredu. Najskôr som mal požiadavku na vytieňovanie tohto zajaca, ktorý je nalinkovaný a potrebujeme ho vytieňovať. A potom som mal požiadavku na vyplnenie nejakého takéhoto priestoru rybou, ideálne veľrybou, ale hovoril som si, že veľryba mi tam moc nesedí, lebo viem, čo sme na tej ruke robili a síce to nie je odo mňa, ale tu je taký, že celkom taký prísnejší had a veľryba mi prišla celkom taká, že cute na chlapskú ruku a do toho, čo tam hlavne je, nebudeme gendrovo stereotypizovať, ale nasekal som tam takéhoto žraloka. Tak som to posielal na schválenie a dúfam, že žralok bude lepšia voľba ako veľryba, lebo teda som toho názoru, že je. A potom som mal ešte požiadavku na vyplnenie nejakého takéhoto hluchého miesta, neviem, či to tam dobre bude vidno na tom tablete, tohto miesta, vyplnenie a tam som vymyslel také démonské drápy, ktoré sa derú z toho tela von. Je to taký, že tradičnejší motív, používa sa relatívne pravidelne na vyplnenie takýchto miest a vymyslel som to teda nejak takto, čo by veľmi pekne vyplnilo ten priestor, ktorý tam máme. Čiže s týmto všetkým som skončil, tým pádom na teraz mám kreslenie dokončené. Toto triko inak ide Erikovi do Brna. Erikovi, u ktorého som býval, keď som chodil hosťovať do Brna prvýkrát do Tattoo baru. Bolo to ešte pred covidom 2018-2019, keď si pamätám dobre. A spal som normálne že na gauči a tetoval som ho tak, že ja neviem, či nemal vyloženú nohu na gitarovom kombe alebo niečo také. Tetoval som ho
za to, že som u neho býval a boli to extrémne fajn časy. Extrémne fajn. Už to tak nebude, ale som strašne rád, že to bolo. Pamätám si, že mal takého smiešného spolubývajúceho Danilu, ktorý každé ráno sa zavrel na záchod a asi hodinu tam vejpoval, ale úplne, že len som počul len takéto a mal takú úplne obrovskú vejpu, z ktorej vychádzalo miliarda dymu, no aj tam boli mastné steny na tom hajzli. Bolo to super, bolo to veľmi zaujímavé obdobie. A som za neho veľmi rád. Vyzerá to, že mám hotovo a mám ešte 10 minút na to, čo som si plánoval čas, aby som všetko stihol. Takže dnes plánovanie vyšlo vynikajúco. Idem sa zbaviť a odchádzam domov. Chcem sa najesť a chcem naplánovať zajtrajší výlet. Neviem, či ten weekly vlog nebude veľmi dlhý. Možno by som predsa len mal postrihať každý deň zvlášť.